Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budem rozprávať o maznáčikoch. Pes. Dog. Mačka. Cat. Leave. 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 Odísť, opustiť. I have a dog. Mám psa. Mať. Have. I have a small cat. Mám malú mačku. I have a small cat. Mám malú mačku. Is your dog big? Je tvoj pes veľký? Veľký. Big. I have a big dog. Mám. Ja mám veľkého psa. Do you have a cat? Máš mačku? Do you have a dog? Máš psa? I love my cat a lot. Moc milujem svoju mačku. Do you have a cat or a dog? Máš mačku alebo psa? I like this dog a lot. Milujem tohto psa. I like this dog a lot. I like this dog a lot. Mať. Have. V. In. Hrať. Play. Tri. Three. Wife. Manželka. Tento pes sa mi veľmi páči. I like this dog a lot. Táto veľká mačka je pekná. This big cat is beautiful. Perfektne.